ktorý je pozostatkom zaplavenej ulice Slovenska. Okrem rímskokatolíckeho kostela Môžeš, áno. storočia s Kalváriou sa tu nachádza výstava ľudového sakrálneho umenia a to tradičná muzika a hudba, ďalej koncov pôvodného, dnes už symbolického cintorína, lapidárium a pomník Antona Bernoláka, na ktorom v roku 1938 zväčšnil nadživotnej veľkosti sochár Machala, tohto slávneho kodifikátora slovenského jazyka, ktorý pochádzal z Slavicena. Sa na Moravskej priehrade konajú aj rôzne športové, najmä jachtársky podujatia, často